Na prípravu mletých cestovín potrebujeme cestovín s mletým mesom. Mleté meso asi tak 350 g až 400. Cestovinky, najlepšie fusilli. Môžu byť aj pene. Tak buď vretienka, alebo tie klasické drobičky. Jednu cibulku, malú, pokrajanú. Smotanku na varenie. A ja mám takú šťavu spravenú, jak to Taliani hovoria, že sugo. To je vlastne paprika, rajčina a cibula, to je spolu pokrajané, uvarené a troška cesnaku. Vlastne to už len používam na to. Kto to nemá, si môže jednoducho tiež dať buď kečup, on ho potom pritlačí, ale 3 stručky cesnaku a môže tam pridať troška majoránu a troška chili. Ale už to má popredu takto spravené, takže to je tak. Takže dáme si roztopiť masť, potom dáme speniť cibulku. Medzi tým si môžeme postaviť vodu na cestovinky. Pridáme oleja, aby sa nám nalepili. Vegetku. Chystáme cibulku. Toto to ide. Jednoduchý receptík. Za 20 minút musím byť hotový obed z tohto. No nech pol hodinku aj s prípravou nejakú. Máme mesko mleté. Môžeme zatiaľ osoliť. Červená je paprika. Sladká. Troška nového korenia. Oregánko. Oregánko. Páky s bylinkami ešte strúhame. A doma môže dať aj troška sušených hríbov na drobno rozmrzených, to dokáže, tak. Premiešame, nech sa dobre prepraží celé. Pridáme tak šťavy. Ešte môžeme dať, tie šťavičky. Aj tak odhadom, vždycky dávam odhadom. Premiešame. Cestovinky vysypame. Nič sa nestane, keď dáme trošku vegetky. Absolutne nič. Dáme do toho smotanku na varenie. 250 g. Ale možno tak. Postavíme. Tak, žiadna nalepená, žiadna. Pekný olej, stačí. Bože chráni ho vlievať so studenou vodou. Všetko z nich odejde to dobre, čo tam je. Hej, treba pekne plnieť sa, nech stečú z vody samé. Máme ich naspäť do hrnca, čo sme ich uvarili. Tak, zoberieme základ, hop. Dobre, premiešame. Hovorím, kľudne by mohli byť aj kilo. Dva sáčky veľké, takýto cestovín, potom by bolo treba väčšiu nádobu, ako my sa to premiešali. A hotovo, môžeme podávať.